Predstav si, že sa nachádzaš na brehu pokojného jazera. Voda je taká čistá a hladká, že odráža nebo nad tebou ako zrkadlo. Okolo teba sú vysoké stromy, ktorých jemné šumenie listov ti pripomína, aké pokojné a krásne je bytie v tomto okamihu. Slnko ti jemne hladí tvár a ty sa cítiš bezpečne, ako by ťa objímala samotná príroda. Sadneš si na mäkkú trávu pri jazere, dýcháš hlboko a pomaly. S každým nádychom do teba prúdi pokojná energia z okolitej prírody. Cítiš, ako sa tvoje telo uvoľňuje a myseľ spomaľuje. Výdychom vypúšťaš všetky starosti, napätie a negatívne emócie. Si tu, v tomto okamihu, a všetko, čo potrebuješ, je práve tu. Teraz zameraj svoju pozornosť na vďačnosť. Pomaly si vybav v mysli jednu vec, za ktorú si dnes vďačný. Môže to byť malý úsmev od niekoho, kto ťa ráno pozdravil, alebo okamih pokoja, ktorý si našiel v tichu. Nech už je to čokoľvek, cíť v srdci teplo a jemnú radosť. Uvedom si, že tento pocit vďačnosti je kľúčom k tomu, ako priniesť do svojho života ešte viac dobrej energie. Keď si uvedomujeme, čo všetko máme, naša myseľ sa ladí na pozitívne vlny. Tento jednoduchý akt vďačnosti otvára srdce a prepúšťa do neho viac lásky, pokoja a radosti. Ako sedíš pri jazere, pozoruj, ako sa každá vďačná myšlienka mení na svetelnú iskru. Tieto iskry sa rozšírujú do okolitého sveta, ako keby si vysielal do vesmíru malé lúče dobrej energie. Cítiš, ako sa táto energia vracia späť k tebe, ešte silnejšia a jasnejšia. S každým nádychom túto energiu príjmaš a nechávaš ju prúdiť celým telom. Čím viac si uvedomujeme dary vo svojom živote, tým viac dobrej energie k nám prichádza. A táto energia, naplnená láskou a pokojom, nám pomáha zvládať všetko, čo nám život prinesie. Zhlboka sa nadýchni. Nechaj tento pocit vďačnosti naplniť každú bunku tvojho tela. S každým nádychom cítiš, ako sa tvoje srdce otvára a myseľ sa stáva jasnejšou. Vieš, že máš v sebe silu meniť svoj svet k lepšiemu len tým, že sa sústredíš na to dobré. Pomaličky otvor oči. Okolie jazera je rovnaké, ale ty sa cítiš inak. Ľahší, pokojnejší, plný vďačnosti. Vieš, že kdekoľvek pôjdeš, môžeš si tento pocit odniesť so sebou. Stačí si spomenúť na tento okamih, na tento pocit vďačnosti a dobrú energiu, ktorú si tu načerpal. Ďakujem, že ste si dnes našli čas na seba a na túto meditáciu. Prajem vám, aby ste si tento pocit vďačnosti a dobrej energie niesli so sebou do každého dňa. Nech vás sprevádza mier, láska a vnútorná harmónia.